Dobrý deň, teraz sa momentálne pozeráme na konzolu, kde sú alarmy, kde je manuálny spúšťač hasenia. Nevšimáte si ten bordel a tie kábliky. Je to teraz kvôli tomu, že vlastne sa robí test. A tu sa nachádzajú 4 funkčné tlačidla. Tlačidlo 1 spúšťa hasenie pod motorom. A číslo 2 spúšťa vrchné hasenie motora. Číslo 3 spúšťa hasenie pod kabínou. A číslo 4 zadnú rozvodovku. Systém funguje úplne jednoducho. Pokiaľ by vznikol požiar a nedošlo by k automatickému haseniu, tak posadka stlačí gombík a spustí sa automatické hasenie. A teraz vám to ukážem. Takže teraz si spravíme skúšku správnosti, aby ste videli, ako to funguje. Momentálne sú vyvesené majáčiky na linke automatického spúšťania hasenia. To znamená, aby sme to mohli otestovať, tak to nebudeme robiť na ostro, lebo by to hneď vystrelilo hasiaky. Ale spravíme to tak, že mám tu vyvesené hasiačiky, malé alarmiky a keď stlačia, tak sa spustí alarm. Stlačte mi prosím vás 4. A teraz vidíme ten vyvesený malý maják, to je manuálne spúštenie hasenia. Stačí? Teraz ideme k hasiaku číslo 3, ktorý hasí vlastne pod kabínou. A to je senzor. A je tam vyvesený majáčik. Stlačte mi 3! Takže aj manuálny spúšťač hasenia funguje. Teraz sa dostávame k zóne číslo 2, to znamená hasenie motora, kde sú vlastne dva hasiaky z jednej a z druhej strany na vrchné hasenie. Môžete mi stlačiť 2? Takže aj 2 funguje manuálny spúšťač hasenia. A teraz sa dostávame k zóne číslo 1, to znamená hasenie pod motorom. Tu nás sa nachádza senzor, ktorý automaticky spustí hasenie. Ale pokiaľ by nedošlo k automatickému haseniu z akýchkoľvek dôvodov, tak posadka stlačí na konzole číslo 1 a spustí hasenie. Stlačte 1! Takže manuálny spúšťač hasenia aj na zónu číslo 1 hasenie pod motorom funguje.